Milé dámy, milí páni, pomoci zo svetla, august 2022. Je to čosi prenádherné, čo sa deje, alebo teda dialo v tomto mesiaci. A treba povedať, že žiaľ drvivá väčšina ľudstva ani len netuší, ani len nemá šajnu o tom, aké obrovské pomoci prišli práve v tomto mesiaci, práve vlastne tesne pred veľmi dôležitým sviatkom, ktorý v dôležitosti sviatkov, duchovných sviatkov na zemi a prekoná všetky doterajšie. 7. septembra slávnosť čistej lalie, ktorá je možná vlastne vnímať najintenzívnejšie na obed 7. septembra, je slávnosťou, ktorá odštartuje úplný záver triedenia ľudstva na zemi. K tomu vlastne 17. augusta prišlo nové kolo, absolútne nové kolo 72-ročného cyklu našich predkov, ktoré je prežiarené Božou mocou, ktorá do tretice uskutočňuje po príchode Božej lásky, po príchode Božej vôle, záver súdu a výstavbu kráľovstva Božieho na zemi. Je to Božia moc, ktorá prúdi, aby uzavrela kruh moci človeka nad sebou a tým nad svojim osudom, alebo uvrhnutie do totálnej bezmocnosti a nemoci a odchode z možnosti vyvíjať sa na planéte Zem. Je to priamo otcové pôsobenie skrze služobníkov, ktorých má k dispozícii. Tie obrovské pomoci v novom kruhu priniesli nevyhnutnosť spojenia so zdrojom, aby človek mohol prežiť, nevyhnutno splniť si úlohu ľudského ducha vo stvorení, nevyhnutnosť byť prostredníkom svetla medzi svetlom a hmotnosťou. Čiže je to proste stav, ktorý predznačuje, akým spôsobom záver súdu bude postupovať. Nie je žiadnym tajomstvom, že práve Európa v tejto dobe mala ukázať svetu vlastne očividný príklad, ako usporiadať vlastne spoločenstvo na zemi. Špecificky národy Baránka mali do uzavretia kruhu možnosť vlastne ukázať, ako tá výstavba v praktickom živote mala nadobudnúť reálnu podobu. Avšak do tretice v uskutočňovaní vlastne záverečného diania priamo otcom cez svojich služobníkov prichádza opäť doba vzkriesenia skutočného náboženstva lásky na zemi, skutočného poznania vôle Božej na zemi a z toho skutočnej živej viery alebo živého presvedčenia, ktoré je uplatňované v praxi jednoduchým spôsobom, najčistejšou bohoslúžbou, ktorou je práve život človeka s veľkým čo, skutočného človečenstva na zemi. V tejto dobe práve jeden z našich velikánov silne spolupôsobí na prebúdenie náboženstva a lásky na zemi. Nie je to však nejaká nová cirkev,
Nie je to žiadne hnutie duchovné, nie je to nič podobné, čo doteraz na Zemi v zmysle pozemských štruktúr vzniklo. Ale samozrejme má to nadväznosť na niekdajšie skutočné náboženstvo lásky, šírené po celej Zemi, ako ranné kresťanstvo, ktoré nemalo ešte štruktúry, malo len čistú radosť z možnosti niesť zvesť o skutočnej láske, ktorá premáha všetko, ktorá pomôže riešiť všetko na Zemi. Tým predstaviteľom tohoto náboženstva bol Samo. Samo, ktorý vlastne je dnes spomenovávaný ako Přemysl Orač. Z Nojemskej rotunde je doteraz stále nakreslený prvý rad od Sama až po Rastislava a tzv. Bájnych českých knížat, přemyslovcov. A potom ďalší rad už vlastne zaznamenáva tých přemyslovcov, ktorých podstatne poznajú ľudia vlastne už zo záznamu. Tento rad vyšší je menší, tie postavy sú menšie, to znamená, že pôvodne nebol zámer ďalšie postavy kresliť, nakoľko by vynechali rovnakú časť na veľkosť panovníkov. Môže každý, kto chce sa pozrieť modernou technológiou, že pod názvom Přemysl Orač je názov Sam. To je ten Sam, o ktorého stále spomíname, že Sicharius, vyslanec franského kráľa Dagoberta, mu hovorí: my, Boží služobníci, nemôžeme s vami, Božími psami, uzavrieť zmluvu. Samo mu nejako neodporuje, že ho nazýva Božím psom. Ale vysvetľuje mu, že keď vy ste Boží služobníci a my Boží psi a vy neprestajne konáte proti Bohu, nám je dovolené roztrhať vás na kusy. Je to silná teologická disputa. Božím psom nebol v tej dobe nazývaný tzv. Pohan alebo veriaci v pôvodné náboženstvo. Názvom Boží pes bolo nazvané kompletne všetkých predstaviteľov pôvodného ranného kresťanstva, známeho tiež ako ariánske kresťanstvo alebo gnostické kresťanstvo, ktoré silne a plne dodržiavalo slová Pána Ježíša: nikto neprichádza k Otcovi jedine skrze mňa. Kládlo zodpovednosť, osobnú zodpovednosť na ľudského ducha k jeho duchovnému prebudeniu, to, čo požadoval Pán Ježíš, k jeho vnútornému precíteniu svojej podstaty, duchovnej podstaty a k rozhodnutiu vlastne v ďalšom živote žiť v zmysle vôle Božej a s láskou ju sprostredkovať. Toto bolo originálne náboženstvo lásky, ktoré opäť s novým kruhom povstáva na Zemi. Je koniec všetkých náboženských štruktúr, ktoré prídu očividne pre každého človeka k završeniu svojho nesprávneho dogmatického rozumového pôsobenia medzi ľuďmi. Skutočná čistá podstata náboženstva lásky je naozajstným človečenstvom, kde blahoslavenstvá Pána Ježíša rozkvitnú doslova v novom prežívaní medzi ľuďmi a konečne ľudstvo pochopí príchod zasľúbeného syna človeka,
pána Immanuela, brata pána Ježíša, vôľu Božiu, ktorá cesne pred závorom súdu si po vražde bratovej lásky Božej vyprosila možnosť posledný krát prísť priamo zvestovať slovo Božie ľudstvu na zemi v písme, aby sa šírilo do všetkých národov a na záver vlastne toho pôsobenia nastalo konečné a záverečné triedenie. Čiže v tomto prostredí, tesne pred slávnosťou ľalie, slávnosťou čistoty, ktorá spustí očistu obdivuhodným spôsobom. Ale vyzerá to, že len hrstka ľudských duchov bude môcť pokračovať vo vývoji na zemi. Je samozrejme dostatok času, pretože tie údery sú potrebné len pre neochotu ľudstva žiť podľa Božích zákonov. Pokiaľ by táto ochota bola, život na zemi by vyzeral úplne inak, zvlášť v Európe, zvlášť v terajšom svete, zvlášť posledné 3 roky, 2 roky covidu a 1 rok vojny na Ukrajine, ktorá je vyvrcholením tretej svetovej vojny, ktorá prebieha v podstate už od pádu do dvojičiek ako vojna proti terorizmu. Čiže prežívame obdobie, v ktorom je absolútna nevyhnutnosť žiť skutočným nábožným životom, či spájať sa so zdrojom všetkého a uskutočňovať vlastnú úlohu skutočného človečenstva na zemi. Jedine k tomuto procesu slúžia odteraz všetky pomoci zo svetla prúdiace na zem, kde je duchovná pýcha, alebo duchovný spánok, či dokonca duchovný smrť, tam už žiadna pomoc nemôže prísť. Tam sa totižto ľudský duch rozhodol nebyť. Nie nežiť pozemský život, ale nebyť v možnosti vývoja svojho ducha a následného ukončenia tohoto vývoja korunou života večného, možnosťou smieť nepretržite pôsobiť na vývoji veľkého stvorenia, ktoré uskutočnil stvoriteľ slovami buď smrti. Toto slovo Božie bolo vôľou Božou, presnejšie časťou Božej vôle, ktorá bola vyslaná mimo ríšu všemohúceho, aby podnietila možnosť vývoja ľudských duchov vo stvorení, pretože v ríši stvoriteľovej neboli schopní ako najslabšie časti, ktoré boli síce v jeho ríši, ale nemali schopnosť pri tom obrovskom tlaku uskutočniť svoj vývoj. Z lásky oddelil všemohúci čas svojej vôle a postavil ju z druhej časti nádoby života večného svätého grálu, do ktorého prúdila jeho sila v predstave a podobenstve akoby zo zdroja lejzrového lúču do ideálnej misky a odtiaľ späť. A táto časť bola postavená z druhej časti tejto misky, čo umožnilo vznik prístavby hradu grálu, v ktorom voda života večného napája do stvorenia tých, ktorí skutočne žijú. Tak, ako to poznali naši predkovia, ktorí nazývali túto vôľu svarogom, a časť tejto vôle bol stvorený svarožicom. A vedeli, že svarok
ako rod necháva pretekať túto vodu života cez nádobu, cez jej okraj práve na letnice. Čiže nastáva do tretice pôsobení všemohúceho cez časť lásky vo stvorení, cez časť vôle vo stvorení, konečný záver v priamom pôsobení všemohúceho. Samozrejme neprichádza do stvorenia osobne, pretože v tej chvíli by všetok vývoj vo stvorení zanikol, pretože by nebol schopný odolať tomu obrovskému tlaku. Má na to obrovské množstvo služobníkov, ktorých sa snažíme opäť v koledovom dare slovenom popisovať, aby ľudia presne vedeli vlastne, čo je požadované v každom časovom momente od človeka. Skutočným človečenstvom je však precítenie a lásky a vôľa všemohúceho, odkazu jeho synov v posolstve lásky a v posolstve grálu, ktoré zanechal v originálnej verzii pán Immanuel pri svojom pôsobení na zemi a preklad bol spravený do obrovského množstva jazykov. Avšak čítať vlastne slova pána Ježiša alebo slova pána Immanuela nestačí. Treba ich uplatniť v praxi. Do tretice pôsobenie Otcové je zosilnené pôsobenie pre tých ľudských duchov, ktorí slovom pána Ježiša, slovom pána Immanuela precitli. Precitli k tomu, že nikto neprichádza k Otcovi jedine skrze synov a je nevyhnutné zobrať zodpovednosť do svojich rúk a nedávať ju už na obecné zastupiteľstvo, vyššie územné celky, vládu národov, medzinárodné spoločenstvo pod vedením OSN alebo akúkoľvek pozemskú hmotnú štruktúru. Človek je sám osobne zodpovedný pred Bohom za všetko, čo robí. Nemá možnosť sa vyhovoriť, že ale ten štát má zlú ústavu alebo proste dovolil to a to. Ja za to nemôžem. Práve prevzaním tejto osobnej zodpovednosti môže prísť aspoň v časti národov Európy a najbližšie k tomu majú bývalé krajiny socialistického bloku v Európe dôjsť k tomu, aby prežitím všetkých spoločenstiev v krátkom čase, ktoré ľudia vymysleli, vybudovali konečne to skutočné spoločenstvo, tú napodobeninu kráľovstva Božieho na zemi. To je možnosť, nie nevyhnutnosť, závisí stále od rozhodnutia ľudských duchov svojou slobodnou vôľou, či budú postupovať tak, jak je im určené, alebo budú musieť odísť z planéty Zem. Samo neskorší Karol IV., neskorší veľmi dobrý priateľ, ktorý opäť sa vrátil na Liptov, z ktorého pochádzal ako samo z kraja Salašov, Senné, Senok, Sennej, Salaš, Senok, Náko je kraj Salašov, a v tej znojemskej rotunde je vidieť obraz skutočného náboženstva lásky, skutočnej symboliky lásky Božej rúže. Je veľmi podobná, ako dodnes deň žiari v Ružomberku, vlastne táto rúža, v Ružomberku, kde náboženstvo lásky bolo kedysi silne zakotvené. Preto sa mu hovorí, že keď vy ste Boží služobníci a myslí tým to náboženstvo, ktoré bolo už postavené na rozhodnutiach cisára, na svetskej moci, ktorá zasahovala a riedila slova pána Ježíša, až prekrútila úplne ich zmysel kvôli pozemskej moci,
kvôli pozemskému mamonu, kvôli klaneniu sa zlatému telaču. Samo to odhaluje a hovorí, keď vy ste Boží služobníci a my Boží psi a vy ako Boží služobníci neprestajne konáte proti Bohu. Čiže vlastne hovorí o tom, že títo vznikajúci katolíci, rímska všeobecná viera neprestajne koná proti Bohu. Nám, ako Božím psom, je dovolené roztrhať vás na kusy. Keď zoberiem Slovensko, môžem sa naozaj nesmierne tešiť, pretože práve ariánske kresťanstvo, alebo to pôvodné, ranné kresťanstvo, alebo skutočné náboženstvo lásky dodnes deň existuje. Dodnes deň existuje odmietnutie rímskeho katolicizmu a služobníkov všemohúceho alebo ľudských duchov, ktorí si dovolili vstupovať medzi človeka a všemohúceho ako Boží poslovia, čo nikdy žiadny syn Boží nechcel. Aj pán Ježiš, aj pán Emanuel hovorili, nikto neprichádza k Otcovi jedine skrze mňa. Že akýkoľvek ďalší prostredník medzi človekom a synom Božím, ktorý ho privádza k Bohu, nesmie ani má byť, je tam nadbytočný. Pretože ľudský duch, ktorý sa vyvíja v hmotnosti, ktorý má úplne iné danosti, iné otlačky prstov, ako človek, ktorého chce z pozície svetskej moci, aj keď náboženskej svetskej moci riadiť, je človekom, ktorý sa všetkým svojim životom rúha Bohu. A Božím psom je dovolené roztrhať všetkých týchto tzv. Božích služobníkov na kusy. Čiže povstáva priamo pod vedením sama z druhej strany. Opäť náboženstvo a lásky na zemi. Čistá nábožnosť, čistá zbožnosť, čisté človečenstvo bez akýchkoľvek náboženských organizačných štruktúr, ktoré posilovali iba kláňanie sa zlatému telaťu, pozemskú moc a pozemské vlastne uzamknutie duchovného vývoja pre ľudí, ktorí sklonili pod týmto jarmom svoju hlavu. Čiže netreba sa báť, treba sa tešiť. Avšak najbližšie mesiace ukážu, či ľudia v Európe, a zvlášť v strednej Európe, ktorí majú v tejto dobe príklad tovoriť ostatným spoločenstvám na zemi, sa vymania z jarma, do ktorého vložili svoju hlavu, alebo umrú od zimy, mysliaci, že bojujú proti východu. Je nezmyselný tento boj proti niečomu. Jediný zmysel, ktorý je za niečo a presnejšie za to byť skutočným človekom, pestovať skutočnú nábožnosť, byť spojovníkom, priamým spojovníkom medzi svetlom a hmotnosťou. Čiže vyvinúť sa a získať napodobeninou, alebo teda budovaním napodobeniny kráľovstva Božieho na zemi, korunu života večného. Na Slovensku je praktizujúci, či už rímsky katolicizmus alebo ostatné náboženstva vzniknuté zo slova pána Ježiša, základných je 2000, tzv. Vedľajších alebo sektárskych 8000. A to možno ten počet sa už zvýšil. Čiže
akékoľvek hlásanie sa, akékoľvek praktizovanie pozemských činností je nanajvýš 20%. Ku kresťanstvu sa hlási na Slovensku vyše 90%. Čiže dá sa veľmi jednoducho povedať, že vyše 70% ľudí na Slovensku si nenecháva medzi seba a Syna Božieho ako prostredníka všemohúceho nasadiť akúkoľvek náboženskú autoritu. To je podhubie, to je základ, ktorý môže byť použitý na obnovu skutočného náboženstva lásky bez akýchkoľvek pozemských štruktúr. Náboženských pozemských štruktúr neznamená to, že nemá byť obnovená naša pôvodná štruktúra založená na kňažkách čistoty, ktoré sprostredkovávali mužom zo svetla, inšpirácie a skúsení muži, ktorí už priniesli skutočné požehnanie svojej občine. Títo muži zasadli v starošinovskej rade a rozhodli, ako sa má spoločenský život uberať. A k tomu na väčšiach volili svojich zástupcov, svojich richtárov, svoje kniežatá ako najvyšších duchovných a svetských vladárov, ktorí uskutočňovali to, čo povedali kňažky čistoty, spôsobom, ako to určili starešinovia a vlastne prevádzali to do praktického života. Tuto bolo v prejave absolútnom kopné právo, že kniežatá a starostovia museli, alebo župani, ťahať za jeden povraz, museli odhlasovať proste spôsob toho, čo a ako na to, čo určili ženy, ako na to starešinovia a vlastne v praktickom uskutočňovaní toho museli ťahať za jeden povraz, čiže museli si to odhlasovať jednomyselne a museli počúvať svoje knieža, ktoré vlastne bolo vodcom toho uskutočňovania v praktickom živote. Ženy boli zvlášť chránené. To nebolo, že nemali volebné právo, že nemohli zasadnúť v starešinovskej rade. Oni mali vyššie právo. Mohli kedykoľvek prísť a určovať v starešinovskej rade čokoľvek, čo zo svetla prišlo ako inšpirácia. Starešinovská rada bola podrobená zákonitosti, že žena je krk, a ktorý ukáže smer, čo treba robiť, a muž je hlava, ktorá rozmýšľa ako na to. A mladícká sila richtárov, županov a kniežat sa použila na to, aby to čím skôr bolo premietnuté v praxi. Túto štruktúru, skutočnú štruktúru odpozeranú od stvorenia je nutné práve, že opäť vytvoriť ľuďmi, ktorí žijú náboženstvom lásky, ktorí Božiu vôľu s láskou sprostredkovávajú. Je to priam sizifovské úsilie pri pohľade na to, čo sa dnes deje. Ale možnosť je tu obrovská a osobná pomoc niekdajšieho sama ako prostredníka medzi svetlom a hmotnosťou je k dispozícii nielen národom Baránka, ale všetkým jednotlivcom v ostatných národoch a samozrejme aj v národoch Baránka, ktoré túžia ku svetlu a túžia byť prostredníkmi medzi svetlom a hmotnosťou. Je najvyšší čas túto ohromnú lásku
Ivana Karola sa má použiť v dennodennom živote. Jeho osobný príklad, spojenie cez synov Božích priamo všemohúcemu je nasledovania hodný. Držme si palca, hurá na to, bez ohľadu na to, čo v dennodennom živote príde. Veď to, čo príde, je len spätný účinok nesprávneho spôsobu života na zemi. Pán Immanuel v posolstve kráľov hovorí, že všetko musí byť nové, pretože všetko sme pokryli. Takže netreba roniť slzu za tým, že sa rúca všetko to, čo bolo nesprávne vystavené, ale treba hľadať spôsob, ako to na novo k pocte všemohúceho vyskladať v skutočnej bohoslužbe, s ktorou je skutočné človečenstvo na zemi. Prajeme všetkým usilujúcim veľa požehnania zo svetla. Dovidenia, do počutia.